Čaute, vítam vás pri ďalšom videu zo série oprava príprav Trabanta na zážitkové jazdy. V tomto videu sa presunieme zo zadnej strany s bakelitou na prednú stranu na motor a prevodovku. Najdôležitejšou opravou, ktorou budeme teraz robiť, je prerábka Trabanta na kotúčové brzdy. Keďže Trabant má 4 bubnové brzdy, ktoré nie sú bohužiaľ už také efektívne a hlavne na STK je s nimi dosť veľký problém, keďže nikdy nebrzdne lineárne na oboch stranách, budeme to musieť prerobiť na efektívnejšie brzdy. Z pôvodného brzdového systému ostane fakt asi už len pedál a všetko proste bude nové. Táto prevodovka bude zohrávať v prerábke kľúčovú úlohu, keďže Trabant má dva druhy pohonu, tzv. Starší dvojkameň a novšie tripo. Toto novšie tripo je už taká zostava, ktorá je veľmi podobná moderným autám, je tam homokinetický klb a takáto špeciálna časť na prenos výkonu. Túto prevodovku som zakúpil ešte minulý rok v Maďarsku, neviem bohužiaľ v akom je v stave, takže budeme ju musieť otvoriť, pozrieť sa na ňu, vymeníme ložiska a hlavne voľnobežku, ktorá je najčastejším problémom, ktorý tieto prevodovky postihuje. Dobre, tak ideme na to. Tak prevodovku máme na stole a ideme sa pustiť do rozoberania. Ako prvé by bolo fajn z nej vypustiť olej, ktorý sa výpustná skrutka nachádza sem, teda tu. No nič. Dúfajme, že mi neostane v ruke aj so závitom. Ojojoj. Máme tu metaliku riadnu. Uvidíme, čo si, aký mazut z toho vytiahneme. Kokos, riadne husté. No ako keby som z toho karamel vypúšťal. No. Uvidíme v akom je stave. Toto si zaskrutkujeme naspäť. Nám to tu nesrká olejom všetko. A ideme sa pustiť do rozoberania. Dobre, ako prvé pôjde dole spojkové ložisko. No teda ložisko také, že je to len takýto grafitový krúžok, ktorý sa derie o spojku a funguje ako trecie ložisko. Až mazaním tomu veľmi neublížili, ale čo sa dá čakať. Dobre, takže tu sa nachádza taká špirálka, ktorá pravdepodobne slúži na mazanie. Túto dáme dole a ideme tú celú prevodovku rozpoliť. Dobre, vyzerá, že máme všetky a môžeme sa pustiť do toho. Teda sa mazíva, dali požehnanie, aspoň to je pozitívne. A teraz ide tá najviac otrávna časť, to celé rozpoliť. Tak, táto išla veľmi dobre. Zažil som prevodovky, ktoré som búchal asi hodinu a nič z nich nešlo. Ale táto vyzerá, že išla fajn. OK. No. Olej sa v nej často nemenil, to už podľa pachu cítiť. A inak to nevyzerá najhoršie. Ide sa to očistiť, vymeníme ložiska za nové tesnenie a skladá sa naspäť. Prevodovka je vo fázi čistenia, do sadacie plochy už
vyzerajú celkom k svetu, takže ešte nejaké tie detaily a takisto nové ložiska, nová voľnobežka a môže sa skladať. Tak toto je náboj kolesa z Trabantu, ktorý je vo novšej verzii Tripo. Keďže my ideme prerábať tohto Trabanta na kotúčové brzdy, musíme odstrániť tento obal alebo držiak bubnových brzd. Tu sa montujú valčeky, tu sú tzv. Samoštely, ktoré dostavujú tie brzdy. Tu máme klasické ložisko, ktoré pôjde nové. My toto odvrtáme, keďže je to na týchto 4 nitoch a do týchto dier potom dáme špeciálne adaptéry. Na tieto horný a dolný rejdový čap pôjdu špeciálne nové, to vám ukážem neskôr a môžeme sa do toho pustiť. Dobre, tanier máme odstránený, takže už len zvyšné nity, toto môžeme hodiť za psom. Dobre, prvý je preč. Ešte 3. Ďalší je dole. Štvrtý vonku. Kryt bubnovej brzdy máme vonku, tak už len obrúsiť, natrieť a prichystať na nové diely. Tu máme už obrúsené a dokonca aj možno aj vyleštené polósy a takisto aj náboj, na ktorý pôjde tento nový adapter. Je to adapter na kotúčové brzdy z Trabant Veltu, takže my ho iba klasicky naskručkujeme tu a dáme tam kotúčové brzdy z Volkswagena, myslím, že Pola. Tento jeden sa mi podaril celkom pekne, je to dokonca rok 87, takže jedno príslovie platí. Dávam bolševikovi rok. Maximálne 2. Tu sú nové spodné ramená, sú objednané z Česka od takého fanouša, kľudne si môžete dať www.trabikit.cz, majú
Spodný rejdový čap je už guľový čap z Felicie, takže už by mal vydržať o dosť viac ako ten pôvodný. Sú pozinkované s novými silom blokmi, takže malo by byť cca na 100 000 km pokoj, takže dúfajme na ďalších 30 rokov. S tým hlasom, že ani prcom mu nerozumel. Je to tu. Len počkaj, dám tam loktaj troška na tieto závidne. Tu dám na toto tu. Takže z tej strany, hej? Hej, z tejto strany. A z tejto tu idú matky. Neprejdú veľké šumy. Som rovno, nie? Hej. Takto? Večer sa na juhozápade môžu objaviť aj kontinentálne oblasti. Oblasti bude prevažne oblačno a ochladí sa na pôdu aj -3, Florida, miestami až na 40 Nm. Zajtra očakávame jasné až poliasné počasie, akurát vo východnej polovici bude prechodná oblačná. Sobotné teploty dosiahnu 10 až 15 stupňov, na severe miestami okolo 8. V nedeľu bude opäť jasno až poliasné, miestami až oblačno a teploty v nedeľu vystúpia. To trošku pošli. Keď dám tam ešte toho lepidla. Bo toto už nikto ne... Hej, vyzerá to fajn. Točí sa to. Již nic nemám. Už nič nemám. Co to také smutné, one balády? Měl jsem v Karviné 3 pokoják. Teď ale... Púzdro. To je púzdro. Lebo toto už je... Vtedy tu bolo púzdro a sa Hej. tu točilo iba. Áno. No a teraz máš vo vnútri ložisko a toto tu zasadíš a tu medzi týmito dvoma sú ložiska. Aha. Takže sa to točí. A tá džura je na čo? Jaká džura? To je taký červík tam, kde bola maznička, Tu sa dá tak, červík, tak hej? si dáme červíka, hej. Tak, ale na kontru to za... A tam je nejaká podložka, nie? To teraz len ten červík trafíme. Teraz na A, že kontru ho maticu pootočíme. pootočíme jemnúčko. Je to jasné. Dobre, vyzerá, že je to... Lebo spodok my nedáme. My spodok dáme iba... Neviem, jak tam dáme ten spodok. Spodok pôjde rovno do tohto. Lebo toto ide takto, podľa ich.
ide, nie? Kus, ne? Ešte kus treba dať, hej. Vtedy som to vybíjal smerom od brzdových trúbiek. Takže stáde som to vybíjal vonku. Takže tu ide tak. Takže takto by to malo ísť. Teraz nasleduje demontáž celého motorového priestoru. Začneme nádržou, budeme pokračovať motorom, kúrením, až sa dostaneme na prevodovke, aby sa nám jednoducho vybralo aj riadenie a mohli sme prevodovku vymeniť za túto, ktorá sa teraz čistí, ktorá je vhodná pre nové nápravy tripo, kde budú aj kotúčové brzdy. Takisto sa bude meniť brzdový valec za nový, takže z brzdového systému ostane asi iba pedál. Dobre, ideme na to. Motor už je vonku, aj so všetkými dielmi. Nebolo to také ťažké, len je to proste zdĺhavé všetko poodskrutkovávať. Ďalej nasleduje jedno koleso, aj druhé koleso spolu s celou prednou nápravou, aby sme tam mohli nainštalovať tú novú, čo sme teraz doskladali. Prednú nápravu máme vonku. Vyzerá to asi takto. Je to starší typ dvojkameň kvôli týmto dvom kamienkom, ktoré slúžia na prenos výkonu. A tento starší typ bude nahradený novou, ktorú si ukážeme potom, keď sa dokončí celý repas. Nasleduje teraz už len druhá strana a to by malo byť to isté a rýchle. Trabant je úplne rozobratý, nič z neho neostalo, takže začíname postupne s inštaláciou vecí. Ako prvý pôjde nový brzdový valec s trubkami, do toho pôjde nová prevodovka, nové náboje, ktoré sa opravovali spolu s ramenami a horným rejdovým čapom a môžeme to začať robiť. Predná náprava je zrepasovaná, takže tu môžeme vidieť nový náboj na 4x100. Tu už je držiak na kotúčovú brzdu, nový predný čap z stránky Trabikit a takisto nové spodné rameno. Vyzerá to nejak takto, do toho ešte pôjde poloosa, brzda a tuto budeme musieť ešte spraviť na nový brzdový valec.
nové trúbky, takže všetko bude nové. Druhá strana je taktiež zamontovaná, ešte asi to namaľujem na čierno, aby ten posing kamienky nepoodbíjali a vydržalo to troška dlhšie, takže pokračujeme. Ak máte niekto Trabanta a hovoríte si, že super, to si dám aj ja, tak pripravte si cca 400 € na toto všetko nové, ale dúfam, že to bude stať za to. Predná náprava už je takmer hotová. Je tu nový brzdový systém z Volkswagena Golf, nové horné čapy, nové ramena. Jedna strana už je takmer zapojená, takže ostáva už len druhú zapojiť a potom tam pridať nový hlavný brzdový valec. Toto je brzdový valec z našich poľských priateľov z Allegra. Je to originál zo Seicenta, troška upravený, aby sadol presne na Trabant, takisto s takouto špeciálnou prírubou, takže zapojí sa a s týmito brzdami musí spraviť stojku, keď zabrzdí. Oh my god! They called, got me back in my head, oh. No sleep, I've been up in my bed, oh. Let me know, if you feel the same, if you're playing the game where you say my name. I can read your eyes, got me hypnotized. Oh, you don't gotta hide, your body says it all tonight. These are the nights I chase, cause you stay in my head, in my head, in my head. Stay in my head, in my head, in my head. Stay in my head, and I want you to know that I can't get one night without you. Yeah, yeah. Stay in my head, in my head, in my head. Stay in my head, in my head, in my head. Stay in my head, and I want you to know that I can't get one night without you. In my head. Motor už je nahodený, takisto aj s brzdovým valcom. Trubičky už sú aj namerané, takisto aj s brzdovými hadičkami, takže začína skladanie. To už by nemalo byť až také komplikované, zložím to dokopy a už by to malo byť hotové. Problém, čo nastal pri predných brzdách, tu je nový kotúč, ktorý pôjde, ale som myslel, že ma dzigne, keď som to poskladal, pretože kúpil som si náboje, ktoré tam mali pasovať. Bohužiaľ, smútok, takže ide sa riešiť problém. Problém s nábojmi je vyriešený, objednali sa správne a už to všetko pekne pasuje, avšak chvála Bohu, že sused má doma sústruh, lebo tieto náboje sa musia upravovať, aby tam zapasovali. Sú to náboje, ak by to niekoho zaujímalo, Feby 06655. Tie tam dopasujeme na tieto Volkswagen brzdy a malo by to všetko pasovať. Prichádza hodina pravdy, čas namontovať kotúčové brzdy na Trabanta, avšak chlapcom nemeckým to troška ušlo a tento držiak brzdového strmenia úplne nesedí na ten úchyt, ktorý vyrobili. Takže neviem, či to bude vidno na kamere, ale je nutné ho troška zbrúsiť, pretože sa nevojde tu na tie imbusáky, ktoré ho držia o tehlicu. Takže dole, zbrúsiť, upraviť a môže sa pokračovať v montáži. Tak po pol hodine pilničkovania, prirovnávania a opätovného pilníkovania je to nahodené. Takže, ale to je
práca s trabantom, keď si myslíte, že vec vám bude trvať 10 minút, že to len nahodíte a z toho vznikne potom krásne pekná polhodina. A tak je to so všetkým, čo tu je. Dobre, presúvam sa na zvyšok brzdy a ide sa montovať. Brzdový válec je konečne zapojený. Aj s novou nádobkou, s novými hadičkami, aj s novými trubkami, ktoré sa vyrábali, aby sedeli pre nové brzdy. Nová nádobka preto, lebo bohužiaľ pôvodná už odišla na invalidný dôchodok, keďže pri demontáži jedna z týchto koncoviek, alebo čo to je, už sa porúčala. Možných organizovaných presunov ľudí z Maďarska. Premiér to odmieta. Od víťaza maďarských volieb bude žiadať vysvetlenie. Spojené štáty vyšľú delegáciu na rokovania s Iránom. Na dohodu je podľa Teheránu prístrojom. Where did you go? My heart's on a mission. Searching my soul, 'cause I feel you slipping. Don't fade away to memory. I can feel you calling out my name. Somewhere in the galaxies, I feel you waiting. And I'll run back for you, back for you, back for you. I'm praying to God for peace in my mind, knowing you're somewhere inside. We're frozen in time, so I close my eyes, search for signs until you're mine. Won't leave you behind. A takmer všetci myslíme na neustálý kolobeh vojny, ktorý trval 4. rok a nie ani sa zastaví. Brzda je teda dokončená a aby na Trabanta mohli ísť originál kolesa a nemusel to byť nejaký mutant, ktorý bude mať vpredu 4x100 a vzadu pôvodné, tak išla ešte táto podložka so zmenou rozteče, keďže Trabant má 4x160 myslím a tento Golf 1 mal 4x100. Ale vyzerá to brutálne. Že originálnu podložku bolo nutné na tejto strane troška zbrúsiť, aby to všetko zapasovalo, keďže rádius tam nebol najlepšie spravený, ale je to všetko na mieste, vyzerá, že by to všetko pasovalo, takže dúfam, že keď nahodím kolesa, nebude s nimi triasť. Tak toto je originálna zadná bubnová brzda, ktorá sa nemenila a ešte budem musieť vymeniť tlmiče, keďže tento je zatiaľ taký celkom OK. Ale tento je riadny, smutný, otečený, takže dúfam,
vyzerá na pôvodný, dúfam, že tá skrutka pôjde dole. Brzda aj táto už je odzdušnená, tak idem sa na to pustiť. Byť v oblakoch s úchvatnými výhľadmi na mesto alebo netradičné letko v historickej budove. Presne také bývanie ponúkajú projekty. Tlmiče vymenené, bola to celkom pakáreň, že musela sa dať dole až bubnová brzda a aj ručná brzda, ale je to nakoniec nahodené, brzda je späť na mieste, odzdušnená. Ako posledné vylepšenie bude montáž tohto špeciálneho alternátora. Je to pôvodne alternátor z Audiny, sa mi zdá, že nejaké A4, B5, ale pasuje presne, je to upravený na remenicu, keďže Trabant má remenicu a je tu takýto špeciálna v stred na držiak. Ten by mal pasovať úplne presne, bez všetkého, takže uvidíme, ako to bude fungovať. Ak si teda nechcete pokaziť chuťové ponáriky a že si dáte niečo také naše tradičné, dobré, ktoré sa určite vo vašich domácnostiach práve. Zabudol tú skrutku.
Motor je už hotový, poskladaný, Trabant dokonca už aj funguje. Po skúšobnej jazde tam neboli žiadne problémy, brzdy brzdia až veľmi dobre a zmenou z tých starých dvojkameňov na tripo ten Trabant má úplne iný charakter, už to oveľa viac pripomína moderné auto ako to, na ktorom som jazdil predtým. Tie brzdy sú zatiaľ dosť famózne, brzdí to fakt, že o 3 triedy lepšie, takže uvidím, že aké to bude časom. The next day. No, smútok riadny. Asi zadrelo motor, Boh vie prečo. Pretože keď som išiel, zrazu ho len a koniec. Ani neotočím štarter, ani nespravím nič. Motor úplne zadretý, nič. Ani s ním nepohnem. Štarter nepretočím. Takto vyzerá prvá jazda. Som zvedavý, čo tomu bude. No. Prešiel tak 100 km a zas. Ale keďže som to už dával dole viackrát, takže teraz za 40 minút bol motor vybraný a môže sa rozoberať ďalej. Uvidíme, čo tomu bolo.